mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A, a, na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita vo všetkých podcastových aplikáciách. Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky. ...ktorí ich zaujíma, o čom mundrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad šol, komentátor televízie JOJ. Na úvod, iba také že malé upresnenie, ja som tu vajatal nad tým, že, či teda, že externalita si, si mi vysvetlil, že môže byť aj pozitívna. Ja som si kedy si tak pozrel, lebo ekonómia naozaj nie je moja silná stránka, je to pre mňa veľmi tenký ľad, na ktorý sa s veľkou nechuťou púšťam vtedy, keď je to absolútne nevyhnutné ale však obaja sme kedysi pracovali v hospodárskych novinách a vtedy som si ten termín tak rýchle pozrel a tam to bolo vysvetlené, že je to teda nejaký negatívny dôsledok, nezamýšľaný, vedľajší, zlý efekt nejakej ekonomickej činnosti. Vysvetlo teda, že externality sú naozaj aj pozitívne, aj negatívne. Mnohí mi to vysvetlili no, ja a ti... ja som im za to vďačný. Ja som ti to vysvetlil priamo tu na tomto mieste, respektíve ani nie, že vysvetloval, ale konštatoval. A ty si podobný ekonom ako ja, takže prepáč, no. že som sa rozhodol radšej veriť svojej ekonomickej bubline. E, nehádal som sa s tebou, to si to, toľko pudu seba záchovy som ešte mal, už keď som sa púšťal na tenký ľad ekonómie, že som sa s tebou nehádal. Počkaj, to sa pohádame za chvíľku, keď za to, že si povedal, že som podobný ekonóm ako ty, to, to by... Si politológ. E, som, ale trúfnem si povedať, a, a mnohí ľudia, ktorí ekonómii rozumejú, aj sa tým zaoberajú a pracujú, tak občas v pohostinskom zariadení, keď po takom dlhšom čase a rozprávame sa, tak s uznaním povedia, že ale tebe to, že ekonomicky, že myslí, že veľmi slušný. Ospravdujem sa ti a priznávam ti teda docentúru z ekonomie z pohostinského zariadenia. Eee... Pre mňa bolo zaujímavé, že veľmi ľahko sa hľadali príklady práve na negatívne externality a pomerne ťažšie na pozitívne, ale teda existujú, sú tam a teda keď je niekto v ekonomii na podobne tenkom ľade ako ja, tak externality máme aj pozitívne, aj negatívne, pokiaľ to niekoho naozaj zaujíma. A môžeme sa presunúť k tomu, čo divákov a poslucháčov a... Diváčky a poslucháčky najviac zaujíma. Určite ich veľmi trápi, že môžeme si vyložiť nohy a spokojne rátať skóre, keď sa medzi sebou zabíjajú vrahovia. Ja keby som otváral túto tému, tak by som začal tým, že hneď na začiatku si dáme hlavný chod, pretože Evgeni Prigožin bol okrem iného známy teda, ktorý predpokladáme, že už nie je medzi nami. Ono to nie je úplne definitívne potvrdené, ak som to dobre pochopil, ale z tých informácií, ktoré máme a indícií. Je to potvrdené rúskými úradmi, čiže nikto nevie, či je to potvrdené alebo nie. Tuším, to bol Ronald Reagan, kto kedy si nazval sovietský z ríšov zla. Ja to vidím skôr ako, že ríša lží. To bez pochyby áno. Chcel som dopovedať, že áno, nemáme to definitívne potvrdené, ale neexistuje žiadna rozumná indícia, ktorá by naznačovala opak. Ani nikto vplyvný to nič také nepovedal. Takže naozaj môžeme predpokladať, že tento Putinov kuchár už varí v pekelnej kuchyni, povedali by ňurčane. No, čo si z toho treba zobrať? Uh... No už, určite sú zábavné všetky konšpiračné teórie, ktoré sa okamžite vynorili. Poďme sa najprv vysporiadať s tým teda, že či žije, či nežije, lebo konšpirovať sa určite bude. A ja som dnes videl vo svojom feede na sociálnych sieťach niekoľko takých tých, že halúzí, že dve lietadla, ha, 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 on je teraz určite niekde zašitý. Podľa mňa je to z praktického hľadiska úplne jedno, či on je fyzicky mŕtvý alebo nie. Presvet je mŕtvy týmto dňom, lebo aj keby zmizol alebo bol zmiznutý bez toho, aby na palube toho lietadla zahynul, tak ako si pamätáme slavné hlášky z Pulp Fiction, musí zostať zmiznutý už navždy. Niečo také. Inak, inak ho niekto príde zmiznúť. Definitívne. Aj tak. Čiže myslím si, že... Prigožin ako vodca nejakej Wagnerovskej skupiny. Pripomínam, že spolu s Útkinom, ktorý je ešte o... ťažko sa to hovorí, ale ešte bol teda ešte o stupeň menej sympatický ako Prigožin. Myslíš výzorovo teraz? Alebo, a teda aj svojou činnosťou? Aj svojou činnosťou. Uh... Bola to inak zvláštna kombinácia, že človek židovského pôvodu a úplne ortodoxný neonacista ruský vlastne spoluvelili tej armáde ako dobre si rozumeli. Ešte k toho väčšie, z tohto niečo nevykonšperuje konšpiračná scéna. Ale teda, podľa mňa je úplne jedno, že či fyzicky obaja zomrali, presved sú mŕtvi a presved je to dobrá správa. Svet sa týmto nestal horším miestom? Alebo áno? To určite nie, naozaj určite. Pritom tom, keď si vravel, že či možno niekde nežije. Ja som tiež týmto smerom uvažoval a povedal som si, že áno, veď, veď aj o Hitlerovi boli akože konšpirácie, lebo jeho telo, ak som to dobre pochopil, sa nikdy poriadne nenašlo a asi ho vtedy dobre spálili pri tom bunkri. Ale bolo to v zásade jedno. Áno, on proste, neviem kedy, v jakom apríli, či kedy presne to bolo 45, fakticky zomrel bez ohľadu na to ako to bolo naozaj, že to platí aj tuna. Pri tom Útkinovi, ja neviem či všetci vedia, ale je to také príznačné Tiež v jednom občerstvovacom zariadení sa ma totiž kamarád raz pýtal, že prečo oni sa volajú Wagnerovci? Akí Wagnerovci? Lebo on mal volací znak Wagner, Áno, to obdivoval bol... Wagnerovú hudbu, ale obdivovali ju pravdepodobne nie, pretože mal taký dobre vytríbený hudobný vkus, ale preto, lebo Wagner bol naozaj ako keby, že, že to bola dvorná hudba nemeckých nacistov a Adolfa Hitlera špecificky. Áno, určite nie v plnej miere Wagnerovou vinou, ale... Áno, toto som chcel povedať, že Utkin bol tým Wagnerom, to bolo jeho volacie znamenie, myslím si, vtedy, keď on sa angažoval v tých rokoch, vlastne keď začala vojna v Dombase v rokoch 2014 15 no a z toho sa postupne rozvinulo toto. No, ale oveľa zaujímavejšie pre mňa pri tomto asi to môžeme nazvať atentátom. Opäť sme na takej úrovni, že nevieme to nejako potvrdiť, ale je ja nemám iné rozumné vysvetlenie. Okrem, samozrejme, teoreticky to mohla byť nehoda. Bola by to náhoda ako svinia, ale teoreticky sa to stať mohlo. Ale ja narábam s predpokladom a, a ruský režim mi to nejako nevyhovára, že sa o ňo postaral ruský režim, lebo to je ako keby logická reakcia na to, čoho sa občan prigožin dopustil pred niekoľkými mesiacmi, keď sa pustil na svoj pochod na Moskvu. Lebo vtedy to vyzeralo naozaj tak, že on Putina zosmiešnil. Nie tým, že by tú Moskvu dobil, ale ako ľahko mu to prešlo. Že oni si zdvihli telefóny a povedali, no dobre, tak ty neurobiš štátny prevrada a my ti dáme svetý pokoj. Čo bolo ako keby skoro výzva ostatným. Veď sa pokúste, a ak vám to nevíde, nič sa vám nestane, zabezpečíme vám nejaký exil. A povedzme si, že zosmiešnil Putina aj tým, ako ďaleko zašiel bez nejakého významného odporu, plus mu tam ešte aj zostreľoval nejaké lietadlá A aj to prešlo beztrestne, čo je už celkom bizarné, lebo to bola vlastne regulárna vojenská vzbúra nejakej žoldnierskej skupiny. Mne spontánne ako prvé, keď som si pozrel, že, že spadlo nejaké lietadlo s prigožinom, bolo všetko na to, že môže lietadlo vypadnúť z okna? E, potom som si povedal, že nedá sa vypadnúť z okna lietadlo, lebo väčšina je príliš malé a veľmi dobre upevnené a pod tlak v kabíne a tak ono to letelo dosť vysoko, čiže muselo len spadnúť celé lietadlo aj s kompletnou posádkou a všetkými pasažiermi. Myslím, že pasažierov sa ruský režim zbavil rovnako rád ostatných, špeciálne ľudia ako bol A tam, tam, asi nikto nebol, kto by nemal blízko k Prigožinovi nejakým spôsobom. Mne to inak pripadá, že to plne splňa ako keby modus operandi vražd v ruskom systéme. Je, je to naozaj tá stará, dobrá sovietská škola, že urobíme to tak, aby sme to mohli oficiálne poprieť, ale zároveň všetci musia vedieť, že sme to urobili my, pretože všetci musia vedieť, koho sa majú báť. To bude mať výhradu. Najprv skúsim fyzikálne okienko, sa mi zdá teda, že, že z o, okna v lietadle sa práve, že dá vypadnúť, lebo v tej kabíne je oveľa väčší tlak ako v okolí. To znamená, že keď to okno rozbiješ, tak ten vzduch sa tlačí. Zločil ne, som, seba... som to tak, že tie okná sú veľmi dobre upevnené, aby práve Aha, nevznikal ne ten, ten podtlak v kabíne a nie, nie že by sa že by bolo fyzikálne nemožné vypadnúť z okna v lietadle, to sa samozrejme dá, len sa to nedá urobiť vierohodným spôsobom. Nikomu nevysvetlí, že pán Prigožen si otvoril okno v lietadle 8 km výške, aby sa pokochal výhľadom a nešťastne sa naklonil a vypadol. Už rozumiem, a to bola naozaj nuansa. Tá výhrada, ktorú som mal, bolo k tomu, že si povedal, že to spĺňa parametre toho tradičného sovietsko-rúského modus operandi. A to ja by som povedal, v tých parametroch, ktoré si spomenul, to sedí, ale v mnohých iných nie. Lebo toto je, vieš, sovietský a ruský režim vraždia svojich oponentov jedovatými dáždnikmi, alebo čajom, alebo nejakým špeciálnym sprejom a podobne. Nevraždia ich na svojom území zostrelením, alebo výbuchom, alebo proste týmto typom v skutočnosti vlastne teroristického útoku alebo atentátu. Toto je. Tak, takto sa to jednoducho nerobí. Toto. To nenájdeš precedens v zásade celkom ani v iných krajinách. Namietal by som minimálne Anu Politkovskú, ktorú naozaj zavraždili doma na ruskom území a nie áno, je veľmi sofistikovaná, alebo na ale, Putinove národky. Ale nezostrelili pri tom lietadlo. O to mi išlo, že zostrelili lietadlo nad svojim vlastným územím. A, alebo nechali vybuchnúť. Toto to, to už ako... My no, sme hľadali to, ďalej, ale... Je to, je to spektakulárnejšia poprava? ako nejakej novinárky alebo nejakého zrácu z, z nejakého FSB ale, alebo GRU, pretože toto bola, toto bola úplne iná úroveň urážky cára, než nejaké bežné vynášanie informácií alebo nejaké ukradnutie nejakých nakradnutých peňazí a podobne. Ja, ja, ja si myslím, že naozaj to, to bol ten ohňostroj nejakých 50 kilometrov od Putinovej valdajskej rezidencie, presne dva mesiace po vypuknutí vzbúri, že o, o, oni milujú symboly a mne sa zdá, že tá symbolika tam bola kompletne celá naplnená. Vrávim... Už ho nemohli dostreliť úplne tak, že by to padlo, že Putinovi do záhrady a aby si tam pri, mohol prísť selfie hovorím, v niečom máme zhodu slovo ohňostroj, som myslím doslova včera aj použil v komentári, takže naozaj tu sa zhodujeme, ale už by som sa opakoval, toto je podľa mňa bezprecedentný uh, typ, ktorým a, a tým sa chcem dostať k tej ďalšej časti, lebo toto malo byť odkaz samozrejme nejakým iným potenciálnym uh, konkurentom, nespokojencom, ktorí by sa o niečo chceli pokúsiť, že, že, takto sa to nerobí a odkaz vlastne aj občanom, že my sme nejaká stabilná republika a, a zrádcovia budú potrestaní, ale podľa mňa presne, že v stabilnej, normálnej republike sa, sa nevysporadúvaš s odpadlíkmi týmto spôsobom. Keď tak, tak mu urob proste nejaký naozaj monster proces alebo niečo podobné, to je, to je tradičná metóda, akým sa diktatúry vysporadúvajú s týmto typom nepriateľov, ale nie tým, že, vieš, to je ako keby, ja neviem, Sovietský zväz nechal vykolaiť vlak s cárskou rodinou alebo nie, niečo podobné. Alebo vyhodil ho do vzduchu a, a niekde by nabúral. Že, že na svojom vlastnom území takýmto spôsobom tak poslať to lietadlo. na zem. rodinu tiež vo všetkej tichosti postrieľali. Hovorím, to, to, je niečo iné. Toto je vlastne štandardný proces. A, a, neru... no, štandardný. no proces to nebol. Normálne prišli a povraždili ich. Nemal som na mysli proces v zmysle súdneho procesu samozrejme. Proces ako, ako procedúra, že, že takto to urobíš. Toto je niečo mimoriadne štandardné, čo oni urobili a, a ja som si nie istý, či to bude mať ten, ten pozitívny vplyv v zmysle, ako si občan Putin predstavuje pozitívny vplyv. Podľa toho, čo o tom vieme, tak všetci Rusi to akceptujú či to, a teraz neviem, či to bol komentár nie, niekoho renomovanejšieho ako ja, kto v ňom popisoval, presne to, čo som nedávno, myslím, vysvetľoval na nejakej verejnej diskusii, neviem, či som už toto takto písal do komentára, ale to je presne o tej, to je to, že čo máme my do veľkej miery spoločné s Rusmi, to je to, že život je hrá z nulovým súčtom, že pre, pre Rusa je naozaj celý život hrá z nulovým súčtom a že čokoľvek, čo niekto iný dosiahol, to je jedno, či to je majetok, spoločenské postavenie, úspech, sláva, čokoľvek. Ten človek to má na môj úkor. A ja si to od neho môžem vziať. Je jedno, či morálnym, nemorálnym, zákonným, nezákonným spôsobom. A všetci o tom môžu vedieť, lebo spoločnosť to akceptuje, že keď som ja ten silnejší, kto si to od neho vezme, tak je to moje právo. Môže to byť že trestné, ale nikdy to nebude nemorálne, nikdy to nebude, nikdy to nebude hamba. A rozdiel je v tom, že v Rusku to môžeš urobiť aj naozaj že veľmi hrubým násilím, aj, aj vraždou a na Slovensku zabíjanie je taká tá červená čiara, že u nás môžeš ukradnúť, môžeš podviesť a spoločnosť to akceptuje Ve veľmi široko. No, bol šikovný, nakradol si. To, to, to nie je hamba kradnúť môže to, keď ti na to prídu a dokážu ti to pred súdom, zavrúte za to. Ale hamba to nikdy nebude. V Rusku nie je hamba ani zabíjať. A Rusi to normálne akceptujú. Jednoducho dvaja silní muži sa pobili, cár preukázal svoju silu, zabil svojho nepriateľa a preto je podľa mňa dôležité, že to urobili tak, ako to urobili, lebo je jasné, že o tomto musel rozhodnúť cár. Toto si nedovolí iba nejaký, že obsluha e, nejakej protileteckej obrany alebo niekto z tajnej služby, že si tam len tak položí bombu do prigožinového lietadla. Toto bez Putinovho vedomia sa nemôže stať práve preto, lebo to bol teroristický čin na území Ruska. Čiže každému je jasné, že to bolo na jeho pokyn s jeho súhlasom, s jeho vedomím. Lebo vieš, keď ťa otrávia dážnikom... Tak to mohol niekto niekde v FSB si povedať, že urobíme takú operáciu a urobili sme ju, alebo v GRU a cár o tom mohol vedieť, alebo nemusel, možno mu to už len priniesli, keď sa to stalo po fakte, že ako darček, ale, ale nebolo to jeho rozhodnutie, čo, čo je veľký psychologický rozdiel. Preto si ja myslím, že to úplne sa zmesti do ruského modu operandy. Ja, ja si myslím, že ruská spoločnosť na toto bude reagovať presne tak, ako, ako, reagovať máš. aj tí, ktorí nenávidia Putina, sa ho budú zase trochu viac báť a ešte trochu viac do pochopia jeho skutočnú silu a moc a budú ešte presnejšie vedieť, kde je ich miesto. Toto je tiež vec. Rozumiem tomu uvažovaniu a je to naozaj zrejmé. Toto asi nie je celkom záhada, čo bolo účelom toho celého. Akurát uvažujem, či to bude mať do dôsledkov túto podobu. Že sa všetci podriadia a zvnútorne asi ten strach a tak. Ja som si pri, tom, pri tých úvahách pomáhal trochu paralelami, lebo viac či menej sa v týchto veciach... Vladimír Putin správa ako Jozef Stalin. Vieš, že keď si zoberieš Stalinovú kariéru, tak tá je naozaj lemovaná. Jeho vzostup je okrem iných vecí lemovaný aj mŕtvolami jeho niekdajších spolupútnikov. Ja nie ja, ja som teda dejepisec Sovietskeho zväzu, vieš, ale mená ako Zinoviev, Kamenev, Bucharin, Trocký, naozaj mnoho beria takých. Beria v konečnom dôsledku. Tam, tam niekde som smeroval že on pozabíjal vlastne plus minus všetkých, napríklad s výnimkou toho Beriu. No a k tomu sa môžeme dostať potom, že, že v čom je tá paralela zaujímavá. No a keď sa na to tí občania ruska dívajú, myslím tých mocných a potenciálnych konkurentov, tak tam je vlastne falošné pestovať nádej, že ty prežiješ vďaka tomu, že budeš voči Putinovi lojálny. Lebo on ti môže veriť a nemusí, ale tak ako ten Stalin, aj ten Putin vlastne nakoniec je dosť možné, že povraždí úplne všetkých. A teraz, či tebe sa chce čakať teda, až príde tvoj deň, alebo sa o niečo pokúsiš. To je... Ja nehovorím, že sa to stane, ale že takéto niečo podľa mňa tým ľuďom musíš rotovať v hlave. Možno si vravia, že dobre, tak vlastne už je zhruba v tom Stalinovom veku, alebo blíži sa. Nie som si teraz istý, ako presne na tom sú, tak natiahne, brka a, a už sa ma to nedotkne, ale to môžeš dúfať, hej. Áno, mnohí ľudia Stalina nejako prežili vďaka tomu, že on už potom zomrel v tom 53., ale ak si dobre pamätám z rôznych knížek, toto bolo práve v čase, keď on chystal ďalšie koločistiek. A... Ja si myslím, že toto je v Rusku naozaj taká ruská rúlota, aj o tomto je tá ich fatalistická mentalita, že on, každý v tom putinovom okruhu ľudí je si plne vedomý toho, že môže byť ďalší na rade, zároveň to berie ako prírodné pohromy, ako, ako zmeny počasia, že on vie, že s tým nemôže urobiť nič. A myslím si, že preto sa do nikto ani ne nepokúsil o nejakú vzbúru. Hoci my napríklad nevieme, či v celej tej vzbúre Prigoži nebol naozaj pešiakom na niečej šachovnici, kto zase trochu oslabil toho Putina a stále zostáva v pozadí a, a, nevieme o ňom, lebo, naozaj ty nevidíš do toho systému poriadne zvonku dovnútra. Ja si myslím, že preto tam zatiaľ nikto sa nepokúsil, že prevziať moc, lebo to je ten za hra o tróny. Ty vieš, že keď s tým začneš a aj keby si toho Putina odstránil, budeš mať nejaký počet konkurentov, ktorých buď musíš odstrániť ty, alebo odstráňa oni teba. Dokonca oni, aj keby sa nepokúsili, oni aj tak ich musíš zabiť, aby ti jedného dňa neurobili to isté, čo si práve ty urobil cárovi. A všetci tí ľudia, ktorí majú vôbec nejaký, že, ako keby, že pozme to, že hypotetický nárok na trón, to nazvime, alebo hypotetickú šancu dosiahnuť na trón, oni sa medzi sebou poznajú, vedia, kto sú ostatní hráči a vedia, že prežiť, fyzicky prežiť tento proces na konci môže iba jeden z nich. A ja si myslím, že nikto nepôjde do otvorenej vzbúry, kým nebude mať absolútnu istotu, že on bude výťazom toho procesu. A možno tam ešte nikto zatiaľ nedosiahol také silné postavenie, aby, aby si na to trúfol. Takto tam je veľmi ťažké určite mať absolútnu istotu úspechu toho, toho potenciálneho to prevratu. Veľmi veľkú šancu, nazvime to tak. Ale ten, ten Prígožinov príbeh im im vraví, že ak sa do toho pustia, musia to v každom prípade dohrať dokonca. Neexistuje žiadne také, že, že potom ustúpim a, a niečo vymyslím. Nie. To, toto je jasný odkaz. Možno, možno nemyslený zrejme Putinov, ale on hovorí teda v prvom rade, že nepokúšajte sa o nič, lebo dopadnete hen tak. Ale to nevyslovené tam je, že ak už začnete hrať túto hru, tak musíte ísť dokonca. Proste ne, ne, nemá zmysel sa niekde otočiť a, a zabaliť to. Takže toto je podľa mňa tiež jeden z neželaných dôsledkov tejto akcie. A ono tu nemá príliš relevanciu, ale, ale keď si spomenul Berijovo meno, tak, tak to dopovieme, lebo to je taký zaujímavý životný paradox, že áno, on bol jeden z mála, ktorí ktorý to celé s ním prežili. Môj obľúbený ďalší je Viačeslav Molotov, ktorý sa potom dožil, mne sa zdá, že on zobral až niekedy v 80 rokoch. To je fakt zaujímavý príbeh. No, a, a ten Beria teda prežil Stalina, respektíve dožil sa jeho smrti, ale to bol možno paradoxne vlastne preňho rozsudok smrti, lebo on tým, že tam bol z nich myslím z toho politicko-mocenského velenia, jeden z najbystrejších a, a, určite jeden z najmocnejších ľudí, tak vlastne bezprostredne potom, čo Stalin zomrel a ešte sa ešte ani nevychladlo poriadne jeho telo, tak, tak tí, tí vplyvní ľudia v ústrednom výbore komunistickej strany okamžite začali rozmýšľať, teda, čo ďalej. A oni sa v mnohom nezhodli a mali protichodné záujmy, ale to, že Beriu treba okamžite odstrániť, lebo postrela a odstráni on všetkých nás, to vedeli úplne bezpečne. A aj to vykonali veľmi rýchlo. A aj preto si myslím, že aj keby, alebo však kto by poznal lepšie svoje vlastné dejiny ako samotní Rusi, že aj keby niekto bol v tom veľmi silnom postavení, tohto si je vedomý a nechce, aby to bolo vidieť, že je v takom veľmi silnom postavení. Medzi iným, ty sa potrebuješ skrývať, pokiaľ chceš nejakým spôsobom predať kontrolu. Ja by som sa ani úplne netešil na deň, keď to niekto skúsi a zvládne, lebo my naozaj nevieme, čo za šialenca to bude. To, to, no, celkom určite to nebude nejaký uh, učebnicový demokrat, uh, fanúšik liberálnej demokracie a západu. Stále častejšie počujeme z Ruska také tie naozaj extrémne fanatické hlasy, že na čo my tu máme tie zásoby jadrových zbraní, keď ich nepoužívame, veď treba ukázať svetu, že to naozaj funguje a treba sa toho báť. Čiže tam sú rôzne frakcie a v podstate ty tam ťažko nájdeš takú, ktorá by mala šancu dosiahnuť na moc a bola by v niečom sympatickejšia ako samotný Putin my máme naozaj podľa máme, problém s Rúskom ako takým, nie iba s nejakým jedným vodcom. O tom sme sa tu rozprávali už viackrát, myslím si, že absolútne nemáme zhodu, ja tam naozaj nič dobré nehľadám. Akurát môžem zopakovať to, čo som tu vravel viackrát, že pre mňa je tá potenciálne, potenciálne zvrhnutie Putina alebo jeho koniec alebo proste akákoľvek Významná mocenská zmena v Rúsku, osožná len z toho hľadiska, že výrazne zvyšuje šancu na zastavenie vojny na Ukrajine, pretože tento typ konfliktov, prevratmi z pravidla končí. Obvykle áno, A... musíme dúfať, že by, sa to, že by sa tak stalo aj teraz, pokiaľ teda nezvýťazí práve nejaká že ešte agresívnejšia frakcia, ktorá povie, že náš cieľ je ísť do toho all in, že po poďme tam hodiť nejakú taktickú lavicu a uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Čo ja považujem za veľmi málo pravdepodobné, ale dobre, môžeme to odložiť ako jeden je, zo scenárov. Je to tam vo verejnom diskurze na stole v Rusku rozprávajú o tom a nie bezvýznamní ľudia, čiže na, naozaj nemôžeme to ani úplne zamietnúť pod stôl, e, ne, nevieme, akí šialanci sa môžu dostať k moci, ale veď to, keďže to nevieme predvídať, asi ani nemá úplne význam si nad tým lamať hlavu, Láma, no, ale hrá s nulovým súštom sa hrá takto všetko alebo nič, čiže to, to, že buď Prigožin alebo Putin sú mŕtvi, <kým> bolo jasné, to všetko som tu napísal v komentári, v <kým> ten deň keď sa Prigožin vybral na Moskvu, že jeden z nich dvoch je mŕtvy v tom okamihu. Akože ešte môže chodiť a dýchať, ale to sú už iba technikálie. No. A, a teda na rúské pomery mal podľa mňa ten Prigožinov že obrovské meškanie. Koľko to bolo? Asi dva, dva mesiace? mesiace? Presne dva mesiace, myslím, že na deň presne dva mesiace. Čo, čo, je naozaj, že ve, se v podstate ho nechali, ak chcel, aby si ešte usporiadal nejaké svoje záležitosti, oslávil narodeniny a, a potom... Je, je, to ale naozaj čo, ne, z okna. Vieš, že prečo sa tam ten uh, Prigožin trepal, že akože on tam asi nejaké formality potreboval uzavrieť, a, alebo čo, ale teda takto sa vystaviť... To, to sa podľa mňa nedozrieme nikdy, že čím ho do toho Rúska nalákali, mohli mu slúbiť bárs čo, aby ho tam nalákali, alebo mohli pritlačiť bárs aby ho tam nalákali. A to sa podľa mňa nedozvieme nikdy. A ešte mám úplnú hlúposť k tomu, lebo to lietadlo spadlo v Tverskej oblasti a náhoda chcela, že ja som osobne dokonca bol v meste Tver. Keď sme s kamarátmi boli na výlete v Moskve a Petrohrade, tak sme išli vlakom z Moskvy do Petrohradu a chceli sme vidieť aj niečo iné ako Moskva a Petrohrad. Tak po ceste na železnici je mesto Tver, ono sa myslím píše s takým apostrofom, takže je to Tver. Tak sme si ho prehliadli, je, je to taká láskavá diera. No, ako, nič moc ja k tomu nemám, ale podľa mňa nie je veľa novinárov na Slovensku, ktorí boli v Tveri, tak ja som bol. Asi Predpokladám, že keby lietadlo dopadlo aj do centra Tveru, tak by akurát zväčšilo centrum Tveru, ktoré je aj tak, taká diera po granáte. Trochu, asi áno, ale mali tam ruské kolo, bola tam lodička, ktorá nás povozila po riečke, už je nepamätám, ako sa volalo, čo to bolo zač. No, tá, také vlastne prítulné. Ak, ak budete chcieť ísť do nejakej diery, tak môžete ísť aj do tveru niekedy. <laughs> <laughs> Okrem mnohých iných. No, to bola naozaj úplne na okraj poznámka. Nemohol som si to odpustiť. A mňa ešte pobavilo mlčanie všetkých tých uh, proruských uh, obdivovateľov uh, Vladimira Putina a Wagnerovcov a vraždenia a masakrovania na Ukrajine. T tí boli fakt úplne ticho, lebo uh, bolo evidentné, že kým sa nejakým spôsobom neprejaví Putin, že oni nevedia, Čo si majú že, či majú smútiť alebo sa radovať. Vidíš, to sme mali, mali oh, ľahšie. My sme sa mohli radovať úplne hneď. Občas to tak vyjde, že sa dokonca raduješ spoločne s Putinom. Asi tých dní v roku nie je veľa, ale <coughs> streda. Áno. streda bol ten deň, keď sme sa mohli radovať spoločne s Vladimírom Putinom. E, áno, zri, zriedkáva... Nie, niekedy dokonca aj s netvormi môžeš v niečom nájsť zhodu, napríklad, keď likvidujú iných netvorov. E, zhruba to, tak. To je, to je aj dobrý oslý mostík, nie? Ku kauze zauzlenie, kde... Tam si ale musíš vybrať... Ja vlastne nemusíš, že podľa teba sú netvorovia všetci... E, to ja by som nebol taký príkry, Úplne by som nie. ich nedával na jednu úroveň, ale, ale on, oni sú v tom... E, ja, ja len načrtnem veľmi rámcovo, ako ja čítam celú túto kauzu policajných vojen, kde samozrejme by som nedával jednotlivých aktérov na rovnakú úroveň morálne. To, to, to by bolo naozaj, že veľmi by sme ukryudili hlavne policajným vyšetrovateľom v tejto veci. Ale... Je to trochu to, o čom ja často píšem vo svojich románoch, akože princíp skoro každého jedného je ten, že keď bojuješ s netvormi, sám sa stávaš netvorom postupne, ale to je nejaký postupný proces. To bol príbeh generála Lučanského, ktorý začínal ako hrdina a končil veľmi škaredým spôsobom. Na jednej strane, alebo takto podľa mňa dospelí ľudia vedia, že... Skutočné príbehy nie sú rozprávky, kde nutne musia byť iba kladný, teda musia byť kladný a záporný hrdinovia, jednoznačne kladný a záporný a, a tí kladní sú úplne bezchybní princovia, rytieri do bručky a to zlo je takéto démonické hrozné zlo. A tie policajné vojny sa tu dejú naozaj 30 rokov a dejú sa preto, lebo celý systém bol takto nastavený, že, že k tomu došlo skoro nevyhnutne. Ja, ja to vidím naozaj tak, že tí policajní vyšetrovateľia, tí tzv. čurilovci, oni sa snažia robiť správne veci, ale často robia nesprávnym spôsobom. Ne, nechcem ísť naozaj teraz, že do detailov a meritorne a, a skúmať nejaké dôkazy a podobné veci, lebo, lebo to je práca pre súd a pre prokuratúru možno. Ale samozrejme, že zosype sa na teba množstvo ľudí, ktorí ti tlačia informácie a niekedy naozaj, že relevantné fakty, papiere, nahrávky, čokoľvek, plus niektoré tie zdroje sú naozaj dôveryhodné a mne to, to celé vychádza tak, že najväčší problém je, že policia sa stále snaží robiť svoju prácu, naozaj tú, ktorú robiť má, ale metódami, ktoré vznikali v 90. rokoch a ktoré sú dnes už tak trochu neakceptovateľné. Že nie, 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 nie je to veľmi šťastným spôsobom robené a ja im síce roz, rozumiem, že prečo to tak robia, lebo keď sa snažíš veľmi bojovať s niečím, o čom si presvedčený, že to je zlo, tak, a zákon ti pritom prekáže, tak potom máš tendenciu sa pokúšať nejakým spôsobom ten zákon nie porušiť, len ho nejak obicyklovať alebo ohnúť, alebo vyhnúť sa mu urobiť to inak. A toto už v roku 2023 úplne nefunguje a oni týmto vlastne ako keby naozaj podávajú naozaj s tým gaunerom povraz, na ktorom ich budú vešať. To je na tom také tragické, ale nás budú viac zaujímať politické konotácie celej kauzy zauzlenie a ja si teda v politickej rovine myslím, že mytológia má svoje opodstatnené mýty v ľudských dejinách a vôbec ľudské mýty. A mýtus o Aleksandrovi veľkom, keď pretína gordický úzol, hovorí úplne jasne, že keď sa niečo takto veľmi zaúzli, ako táto kauza, nemá zmysel sa ju pokúšať rozplieť. Treba zobrať meč a preseknúť to. Dostaneme sa k tomu, čo po tým myslíš. Ja skúsim ja som politické... tuším verbalizoval už minule, že ja byť predsedom vlády vyhážem úplne každého, kto sa do tohto namočil na oboch stranách barikády. Ale to už, už, to som hovoril už pri spore ministra Šimka s policajným prezidentom Hamranom, že ja by som bol vyhodil oboch. Aha, dobre. Tak chcel som sa vydať zhruba týmto smerom. A pán Odor si tu asi odniesie opäť nejaký diel kritiky, lebo on si vlastne tým, ako sa správal pri Ivanovi Šimkovi, on si túto cestu zakázal aj, aj s prezidentkou Čaputovou, pretože oni povedali, že keď vedenie Policajného zboru vyjadrí politickému vedeniu nedôveru, tak niekto musí odísť a oni povedali, že a musia to byť politici. Čo je veľmi nevďačná situácia. Vecne povedzme, že keď sme sa tu rozprávali pred týždňom, tak bol obvinený stále slúžiaci riaditeľ SIS. Doznám, to nešlo do hlavy, bol potom ďalej obvinený a vo funkcii aj v sobotu, aj v nedelu. V pondelok ho prezidentka postavila mimo službu a v stredu ho myslím, vláda konečne odvolala. A to všetko malo. To všetko bolo spôsobené tá absurdita toho, že tam nechávali obvineného šéfa SIS bola práve spôsobená tými čudnými vzťahmi s políciou. Ja som si až, keď sme v piatok donahrávali, tak som si pustil tlačovku premiéra a prezidentky po zasadnutí Bezpečnostnej rady, kde podľa mňa premiér rozprával absurdity. On tam kreslil červené čiary, že za akých podmienok odvolá z funkcie respektíve zbaví funkcie, dá prezidentke vláda návrh na, na zbavenie funkcie Michala Aláča ako riaditeľa SIS a naopak za akých okolností by odvolal prezidenta policajného zboru. A on tam povedal, že on si s odvolaním Aláča počká na rozhodnutie, na postoj, že prokuratúry a súdu. To bolo veľmi zaujímavé, lebo asi rozumne predpokladal, a ja by som to predpokladal, že keď policia zatkne riaditeľa SIS a obviní ho z toho, že z titulu tej funkcie pácha trestnú činnosť, takže logicky dá návrh na jeho väzobné stíhanie, aby tú funkciu nemohol vykonávať a mariť vyšetrovanie. Mne sa to zdá, že, že dosť integrálne spojené. A zjavne to predpokladal aj predseda vlády. a a v tom okamihu, keď súd toto bude mať na stole, ten návrh na vzatie do väzby, tak on sa vyjadri aj k opodstatnenosti stíhania. Akurát policia ten návrh na väzbu nedala. To znamená, že súd sa vôbec k ničomu nevyjadril a tým pádom zostal ľudový dohodor v takom čudnom limbe. On sa dovolával toho, že rozhodnem sa na základe rozhodnutia súdu, ale tí policajti ho tak takýmto čudným spôsobom obišli. Prepač, môžem to len že zjednodušiť, aby to nebolo také právnické a akademické, keď chcem strieľať na riaditeľa Slovenskej informačnej služby alebo akejkoľvek spravodajskej služby kdekoľvek na svete. Musím mať nabité, keď už nie takto, taktickými jadrovými hlavicami, tak aspoň ochudobneným uránom určite. Lebo, lebo, lebo to je tak obrovský cieľ, že, že ten, ten nezdemoluješ gumy puškou. A tu sa javí tak, že policia má v rukách strekacie pištolky a ani v nich nemá vodu. To je to, to je to, čo hovorí, že ani len nešiel návrh na väzbu. No, to, toto ja si nedovolím posúdiť, ale presne, že tam niečo smrdí. A, a ďalšia vec, ktorú povedal premiér, bolo, že a ak e, súd toto neodobrí, to stíhanie, alebo nájde tam nejaké pochybenia a podobne, tak zbaví funkcie prezidenta policajného zboru Štefana Hamrana, čo mne sa zdá naozaj absurdné. Veď toto je vec, že policajt príde za sudcom a, a ten sudca povie, nie, toto nemáte dosť dobre urobené, buď to prineste znova, alebo choďte s tým úplne preč, alebo stíhajte, ale nie vo väzbe a podobne. Toto sa stáva úplne bežne. Kvôli tomu nemáš prečo čo odvolávať policajného prezidenta. Toto by si ho menil naozaj každý druhý deň. Uznávam, že toto je exponovanejšia kauza. Uznávam. A dodajme, že aj riaditeľ Národného bezpečnostného úradu, že ako keby naozaj dve kľúčové inštitúcie bezpečnostné, ani nie tak dovnútra ako navonok v medzinárodnej spolupráci. Ne, neviem, koľko ľudí si to vôbec na Slovensku uvedomuje, že ako my teraz naozaj vyzeráme na mape Európy. Uznávam, ale prerušil si ma podľa mňa v dôležitej fáze, keď som chcel povedať, že z z týchto slov premiéra, keď hrozil policajnému prezidentovi výmenou, keď súdne súd neodobrí nejaký typ stíhania, z toho čítaš, že je tam nejaký typ nedôvery. Že ten, ten premiér mal nejakú dôvodnú pochybnosť, že... No dôvodnú. Ma, mal pochybnosť, či policajný zbor v tomto akože to neprepaluje a proste, že tam robí niečo zle. A podľa mňa už toto je taký typ táto pochybnosť je už vlastne takým prejavom nedôvery, že tak potom máš toho policajného prezidenta vymeniť bez ohľadu na to, čo sa deje ako sa deje. Lebo on mu v skutočnosti vyjadril nedôveru. Ja neviem, či si to v plnej miere politicky uvedomil, čo rozpráva, ale on povedal toto. Budem sa opakovať, ale špeciálne ľudovitá odora by som sa v tejto veci zastal, lebo toto nebolo súčasťou tejto práce, keď, keď mu ju núkali a keď vieme z koloárov, že ju opakovania odmietol a nakoniec ho nejak zlomili a uvarili a on to teda vzal on si to naozaj neprestavoval, takže skončí s ministerstvom vnútra na krku a na počiatku stoja podľa mňa naozaj zlyhania prezidentky, ktorá poprvé toho Ivana Šimka vymenovala, hoci asi naozaj nie len my sme upozorňovali na to, že to je na tom zozname členov vlády Kukučkino že, že to nemôže fungovať. To ja som asi nevravil, ja, som bol skôr prekvapený, potom, ale to pokračuj. Potom, keď nastal ten konflikt medzi Ivanom Šimkom a Štefanom Hamranom, ona ho v podstate nijak nemenežovala, až kým jej naozaj nevybuchol pod zadkom. Ona bola odhodla na to vysediť a nechať to vyhniť. A nakoniec toho urobila problém Ľudovita Odora, ktorý je renomovaný ekonom s bezchybnou povesťou. A povedzme si, že on má tú bezchybnú povesť aj preto, lebo napriek tomu, v akých pozíciách sa počas svojej kariéry pohyboval, sa nikdy do týchto hier nechal zatiahnuť on o tomto svete nevie z hola, nič. A je na ňoho zúfalo, nepripravený a nezvláda to, lebo to, to nemôže zvládnuť jednoducho. Nemá šancu. A a teraz sa v tom logicky topí a nakoniec sa v tom utopí, podľa mňa le lebo, lebo títo chlapci, ktorí hrajú tieto špinavé hry, tu 30 rokov na trhu, ty si ho fakt, oni si ho takto na, na, natru na suchý kreker a, a zlúpnu ho, nemusia ho ani zapiť malinovkou, ako to, on nemá šancu v tejto hre, že ani porozumieť vzťahom, ktoré sa tam málo kto vôbec rozumie tým vzťahom, vrátanie samotných aktérov tej hry to je natoľko komplikované, rozbité Viem, že ty nerád hovoríš o Slovenskej informačnej službe, o týchto inštitúciách, lebo si sa tomu až tak do hĺbky nevenoval. Ja som, vôbec nikdy. Ja, ja som týmto veciam obetoval nejakú jednu dekádu svojho života, čiže nie som expert, nie som ználec, ale mám hmlistú predstavu. A, a v posledných dňoch som sa o nej rozprával s ľuďmi, ktorí o tom vedia oveľa viac ako ja a na jedno sa zhodnú viac menej všetci. Že jedným z kľúčových problémov je, začneme tým, že či Slovenská informačná služba, či policajný zbor dodnes fungujú presne tak, ako ich nadizajnoval Vladimír Mečiar. Tak, aby slúžili jeho záujmom. Každý ďalší, kto po ňom prišiel, e prispôsobil personálne záležitosti tak, aby to vyhovovalo jeho záujmom, ale nemenil dizajn. A v 90. rokoch samotní policajti ani nie tak úplne žartom hovorievali, že dve najväčšie zločine, organizované zločinecké skupiny alebo dve najmocnejšie organizované zločinecké skupiny na Slovensku sú policajný zbor a Slovenská informačná služba. A to bolo také, že naozaj, že pri najlepšom položartom alebo štvrť žartom. A práve spravodajská služba tým, ako ona naozaj nie je pod žiadnou skutočnou kontrolou, lebo ten parlamentný výber, to je fakt, to je vtip. Vieš, ako vyzerá poslanecký prieskum Slovenskej informačnej službe, lebo tí poslanci majú právo. Predpokladom, že na sa ich ujme nejaký zamestnanec. Dovedie ich do nejakej miestnosti. miestnosti, oni povedia, že aké spisy chcú vidieť a dostanú prázdne spisové obaly s vysvetlením, že tie veci boli dávno ukončené a ich obsah bol skartovaný ešte sa nikdy nejaký poslanec na poslaneckom prieskume v SIS nedozvedeli jedinú relevantnú informáciu, ktorú sa nemalo. zabudni. Tam naozaj verejná kontrola tam nie je žiadna a tá inštitúcia od Vladimíra Mečera funguje viac menej ako obchodná firma, ktorá v prvom rade musí naplniť objednávku svojho aktuálneho politického vedenia a popri tom si všetci zamestnanci robia svoje osobné kšefty. V policii to nie je až takto možné, ale <kým> ďalším problémom je, že my tu máme tých rôznych inštitúcií. Máme policiu, máme slovenskú informačnú službu, máme vojenské spravodajstvo, ešte máme nejaký kriminálny úrad finančnej správy a ešte sú nejaké iné maličkosti, národný bezpečnostný úrad. A ľudia, ktorí sa točia e, možno ani nie na tých najviditeľnejších riaditeľských pozíciách, ale v takých tých vysokých manažmentoch, ktoré naozaj riadia každodennú prácu, to, to sú ľudia, ktorí väčšinou už boli všade. Oni boli aj v policajnom zbore, boli aj v SISKE nejaký čas, boli aj na tej finančnej správe nejaký čas väčšinou, lebo tam je to zase finančne veľmi zaujímavé. Mnohí z nich boli aj vo vojenskom spravodajstve. A oni si všetky tie svoje osobné záujmy a skupinové záujmy a vojny nosia zo sebou do tých inštitúcií. Čiže to je tak premiešané a neprehľadné, že toto nie je vojna medzi Siskou a políciou. To, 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 je, to je vojna medzi dvomi klikami, ktoré, ale oni sú tiež že rozptýlené naprieč tými inštitúciami a nie, nikto nevie, kto za koho kope, kto koho kedy zradí. Je to neuveriteľne paranoidný svet, lebo... Uh, aj to, že si predstav, že si 20 rokov policajt. Že naozaj si len policajt 20 rokov. Po 20 rokoch ty máš v hlave rozdelený svet na policajtov a gaunerov. Lebo to je tvoja práca. Ty celý deň v robote stretávaš gaunerov, alebo aspoň ľudí, ktorí sú z toho podozriví, že sú gaunery. Ale v slovenskej policii začneš po tých 20 rokoch deliť svet na gaunerov, na policajtov a gaunerov, alebo teda na kolegov a gaunerov a ešte aj tých kolegov delíš na kamarátov a gaunerov. Že ty ani vo vnútri nemôžeš nikomu veriť. A viem od policajtov, ktorí sú v aktívnej službe, že dnes je atmosféra vo vnútri príšerná, tam naozaj nedôveruje nikto nikomu, nikto nikomu neverí, e, šéfovia si nestoja ako keby za svojimi ľuďmi, lebo, le, lebo sa ich boja zastať, aj keď vedia, že majú pravdu. Je to v totálnom rozklade, úplne sa to rozsypáva, zahníva to. A neviem si predstaviť, že čo by si s týmto napríklad taký ľudový odor počal. Ono, ono to teraz vybuchuje v týchto veciach, že zrazu ti tu vyskakuje nejaký Peter Košč o ktorom sa už úplne teraz že verejne hovorí, že on tu vlastne dlhé roky rozhoduje naozaj o kľúčových veciach v slovenskej informačnej službe, bez ohľadu na to, že on nikdy nebol v služobnom pomere. On, on, fungoval ako nejaký že externý poradca nejakých riaditeľov. Je na ho vydaný už veľmi dlhý čas medzinárodný zatýkač, on kde si sedí v zahraničí, vlastne každý, koho to zaujíma, vie úplne presne, kde v zahraničí. A ďalej riadi ako keby tých svojich ľudí, ktorí sú vo vnútri v systéme, ktorí si robia svoje veci. A a je to tak v poriadku, normálne o tom hovoríme nahlas, vieš, že ani, ani to nie je, že konšpiračná teória, to sú také tie verejné tajomstvá, povedzme to tak, že nevieš to dokázať pred súdom, ale nikto ti neoponuje. Uh, my sme v úplne bizárnej situácii. A ja si myslím, že tí čurilovci, tá skupina tých vyšetrovateľov, oni si naozaj povedali, že hú, teraz sa dá, tak poďme do toho, poďme to vyčistiť. No ale ak, akú, akú mali vôbec šancu to vyčistiť? Lebo už začneme tam, že v okamihu, keď Igor Matovič sa rozhodol, že prenechá Slovenskú informačnú službu Borisovi Kolárovi, tak bolo jasné, že tá inštitúcia bude ďalej fungovať po starom. Ako si správne povedal, tu ja si netrúfnem vynášať ani žiadny súd, ani nič podobné. Pokiaľ ide o vzťah ľudovíta, odora k tomu celému, ja s tebou môžem súhlasiť, že týmto sa vysvetľuje tá jeho slabosť alebo nekonanie, pasivita, ale žiadnym spôsobom neospravedlňuje. To to tú funkciu si zobral so všetkým, čo k tomu patrí a to je aj toto. Keď si spomínal toho Ivana Šimka, ja tak ja som si na to trochu odbočím, keď som pozeral tú tlačovku Ľudovita Odora a Zuzany Čaputovej, tak som sa nemohol ubrániť takému aj, aj trochu väčšiemu úsmevu, lebo Tie problémy Ivana Šimka začali tým jeho príspevkom na nemenovanej sociálnej sieti, kde napísal, že on sa nikdy nestotožnil s tou tézou úplne rozviazaných policajných rúk a teda, že majú byť pod kontrolou politikov, čo bolo, že bububu, škandalozne, naši ľudia, neviem čo, podľa mňa každý gramotný človek rozumel tomu, čo chcel povedať a to vyjadrenie bolo úplne v poriadku, pre tých pomalších on ho potom aj vysvetlil, hoci sám pripustil, že, že asi to mal formulovať inak, lebo... lebo zlí ľudia si to mohli interpretovať po svojom. No a pozeral som tú tlačovku Ľudovita Odora a on tam povedal skoro doslova úplne to isté, čo Ivan Šimko a za čo on a aj Zuzana Čaputová nechali Šimka mesiac vláčiť po kanálo, hej, keď ho proste opľúvali, že, že čo škandalózne povedal, tak Ľudový Odor tam povedal, že policia si tak ako aj všetky ostatné orgány nemôže robiť, čo chce, nemôžu kodať svojvoľne. A doslova povedal, že tak ako SIS, aj polícia je pod kontrolou vlády. To bolo veľmi zaujímavé, že si to vlastne nikto nevšimol, a milostivo to, to všetci prešli mlčaním. Ja s tým súhlasím, to, to je v poriadku, akože nie v tom zmysle, že, že by vláda riadila políciu, ale nesie za ňu politickú zodpovednosť a, a preto aj je, je na čele tej civilnej kontroly. No a pokiaľ ide o tých čurilovcov alebo to stíhanie, ja si tiež myslím, tak ako ty vravíš, že, že ich vedú dobré a ušlachtilé úmysly, ale celé, ja sa neviem ubrániť po pocitu, že to proste, že tam niečo smrdí, niečo sa tam možno s dobrým úmyslom, ale, ale nejako ohýba a tak. A to bolo vidno vlastne aj, aj teraz na tých obvineniach pres napríklad aj na tom, že nepožiadali o väzbu. Alebo keď som si čítal tie dokumenty, tak tam je napríklad niekto obvinený, a tá formulácia je naozaj takáto, že zo zneužívania právomoci verejného činiteľa z dôvodu pomsty alebo z pomsty, alebo takto je to tam naformulované, ja na to pozrieme, aj čo, to tam, že pletiete, Ak aký, paragraf zneužívania z pomsty, toto ste kde vyčítali, Ve že oni to tam nejak tak, že pridávajú a, a, na tom je vidno, že oni tam pridávajú príliš veľa ako keby mm, príliš veľa politiky do, do toho trestného stíhania, alebo aj aj to, že ak som to dobre pochopil, tak všetci títo ľudia z SIS, to vlastne však dvaja riaditeľia bývali, sú obvinení, a šéf NBU a mnohí ďalší, že opäť, že, že boli obvinení zo zosnovania, alebo ako sa to presne volá, zločineckej skupiny, čo, čo opäť to, to už si vyskúšali Náficovi a, a to podľa mňa nenaplňuje táto činnosť. To hovorím teda samozrejme so všetkou pripravenosťou byť usvedčený z omylu, lebo toto samozrejme nie je moje pole, ale ak tomu ako som si nechal vysvetliť od ľudí, ktorí tomu rozumejú, tak ten paragraf je, je vymyslený na niečo naozaj iné. Toto nie je, že 5 že kamarátov sa stretne a, a robia niečo zlé a, a keďže sú 5 a dohodnutí, tak už je to zločinecká skupina. Nie, nie tá zločinecká skupina to má byť naozaj, akože, že naozaj tá mafia doslova. Hej. No, ona musí byť vytvorená za účelom páchania trestnej činnosti. Nie je to organizačné že... zložky, štruktúru riadenia a tak. A hlavne nie je to, že nejakí ľudia, ktorí spolurobia, robia, k šéfty, sa dostanú do rôznych pozícií v štátnom systéme. A začnú ich zneužívať, to z nich naozaj ešte nerobí, že organizovanú zločineckú skupinu v zmysle zákona si myslím aj ja, ale rozhodovať o, o tom budú súdy. Toto je trochu tá, tá, tá vyšetrovateľská taktika. A policajti ten pojem majú radi alebo nemajú radi podľa pred verejnosťou, podľa toho, že či to je v ich prospech, alebo že nie. Niekedy sa vedia obhajovať, že toto bola taktika vyšetrovateľa a preto sme to urobili tak, ako sme to urobili. Hlavne, keď to vyprodukuje nejaký verejnosti dobre naservírovateľný výsledok potom, keď ich to stavia do nepriaznivého svetla, tak tvrdia, že my predsa netaktizujeme, my len ideme vždy podľa zákona. Samozrejme, taktika za tým to je tá, že oni potrebujú, aby tieto kauzy riešila špeciálna prokuratúra a preto z toho robia organizovanú zločineckú skupinu, lebo tým pádom je tam vecne príslušná špeciálna prokuratúra. Keby to bolo bez toho, tak by to riešila krajská prokuratúra. A vieme, že generálna prokuratúra je v tejto vojne, má oveľa bližšie k ľuďom, ako sú e, Vladimír Pčolinsky a Peter Košč a podobné postavičky, než k nejakým čurilovcom. Toto je holý fakt. Vidíme, koho, kedy a za akýho konci ja sa zastáva generálny prokurátor. Čiže, čiže toto bola nejaká vyšetrovacia taktika a ja si dovolím povedať, že krátko zráka a nebude fungovať a je to v konečnom dôsledku kontraproduktívne. A problém je v tom, že tu je naozaj aj policajný zbor je natoľko zlé, že od podlahy vybudovaný a nadizajnovaný, že je veľká otázka, že či tí vyšetrovatelia mohli urobiť aj niečo iné, alebo urobiť to inak, alebo mali dve možnosti, že neurobiť vôbec nič, alebo to skúsiť takto. No S tem vem do velike mere. súhlasiť. Ja sa neodvažujem sa hádať, či, či-, tá taktika bude úspešná a ako to celé dopadne. Tiež tam vidím obrovské rizika. No, ja tá, si myslím, že nebude. tak takéhoto ohýbania pravidel, ale pre mňa je tam kľúčové to, že presne, že to je ohýbanie pravidel, to je v zásade, že podvod, že ako môžu OČTK sa dopúšťať takýchto vecí, ja tomu málo rozumiem, ale zdá sa mi to že nehorázne, naozaj. A ja sa so tu hrozne krútim, lebo ne, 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 nechcem hovoriť vecne o nejakých faktoch, o ktorých nechcem hovoriť, lebo podľa mňa to sú veci, ktoré nepatria do verejného priestora. Naozaj nech sa s tým vysporiadajú prokurátori a súdcovia. Ale myslím si, že toto fungovať, že toto by nemohlo fungovať v dlhodobom horizonte dokonca aj keby e, volebný keby sme nespeli k tomu vý volebnému výsledku, ku ktorému spejeme. Ale špeciálne teda v tom svetle, že čo očakávame, že kto tu bude rozdávať karty po voľbách, tomu už nerozumiem. To, to, mi už prípada naozaj, ako keď niekto si povie, že fú, obsadili nás Rusy, polejem sa benzínom a zapálim sa. Ešte mi nápadlo, a to bude skôr smerovať k nejakému vecnému obsahu a nie politickému. Nezvykneme tu robiť reklamu konkurentom, ale minulý týždeň, keď som odchádzal z tohto štúdia, tak som si v aute pustil rádio a v relácii slovenského rozhlasu, lebo iný rozhlas nepočúvam, po 12.30 chodeva taká relácia volá sa z prvej ruky a bol tam Vladimír Palko. Ja, ja s Vladimírom Palkom nesúhlasím skoro v ničom. Hej. Ale túto vec podľa mňa vysvetloval tak rúkolapne a tak zrozumiteľne, že keď chce to niekto lepšie pochopiť a prečo je to problematické to správanie tých dobrých, keď to tak poviem, v nejakých úvodzovkách, tak je užitočné si tú reláciu vypočuť. Naozaj on to tam pregnantne, zrozumiteľne aj pre nás pomalších vysvetľuje. Ja som to nepočul, musím ale povedať, že... <todkodobrný> tá, tá, takisto teda disclaimer, že neexistuje jediná vec, v ktorej by som s Vladimírom Pálkom dokázal súhlasiť hodnotovo. Ale v tejto veci ho považujem za skutočnú kapacitu a erudovaného odborníka, totižto Vladimír Palko urobil ako minister vnútra obrovský kus práce v tom, aby tieto praktiky v policii zaviedli. Lebo oni, on oni, expert, oni nevznikali v 90. rokoch za Mečiarovej vlády. Za Mečiarovej vlády to bolo veľmi jednoduché. Mafie fungovali. T také tie hrubokrké, primitívne, sprosté mafie, výpalnické, ktoré naozaj pobehovali, že v jednej ruke kanister s benzínom, v druhej bejsbalová palica a prišli za krčmárom a povedz nám dávať každý týždeň 10 litrov, inak ti to tu rozbijeme, vypálime. To je zločin, ktorý sa rieši primitívne jednoducho, že je krčmar zdvihne telefón a budúce prídu výpalníci, tam ich čakajú policajné operatívci, ich zbali a je tam kopac svetkov, vecných dôkazov, čokoľvek, idú do čúrmy. Týmto mafiánom vtedy štát doslova odovzdal ulice a policia to nesmela riešiť a ja, ja objektívne viem, ako vtedy som to naozaj prežíval tie veci aj s niektorými policajtmi, že oni aj keď mali nejakého takéhoto, ja to ani ne, ja nemám na ten názov mafia, to boli obyčajné pouličné gengy, mali nejakého takého blbca s dôkazmi, so svedeckými výpovediami niekde zaisteného a prišli ľudia zo Slovenskej informačnej služby a takto im zobrali zadržaného, svedka, spis, dôkazy, všetko to zmizlo. Te ten človek bol na druhý deň vonku na ulici a nikdy viac sa tá kauza neriešila. Tak toto fungovalo. potom, keď Mečerová vláda skončila, tak sa tu začalo čistiť. A zákon tu veľmi nefungoval, lebo vedej, súdnictvo bolo prehnité a Podotýkam, že tiež ho dodnes nikto úplne nereformoval. Reformoval ho jedne Štefan Harabina, teda niek lepšiemu. To by som úplne reformoval, ale, ale viem, čo máš na mysli. Alebo teda deformoval. A, v, a vtedy vlastne, áno, v tom čase, keď bol Vladimír Palko ministrom vnútra, sa policajti učili práve tým taktikám, že ako to urobiť, že ak nám to neumožňuje zákon, aby sme tých gangstrov nejak vyriešili tak aby pritom civil, občan, neutrpel žiadnu újmu, aby boli gangstri nejakým spôsobom vybavení a bolo úplne či zákonným alebo nezákonným spôsobom. A to bola éra Vladimíra Pálka. Aj Vladimíra Pálka, nie len jeho, to, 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 to bolo Pitner Pálko, ale to boli ľudia, ktorí tieto praktiky do policie, alebo sa prizerali tomu, ako sa v policii etablovali a stali sa normou. Čiže áno, on podľa mňa vie dokonale dobre posúdiť, čo sa tam teraz deje, pretože je jedným e, ak nie z odcov, tak krstný odcov toho systému, na ktorý sa dnes dívame. Dobre, tu ja si zase poviem disclaimer, že to, toto ja by som si netrúfal povedať. Už sme tomu asi dali dosť, tak máme tu ešte také ľahšie témy, hoci sa tiež jedna z nich týka veľmi bezprostredne silových zložiek a SIS, lebo istý občan myslím si, že to bol Milan Uhrik. Milan Uhrik, áno. Celkom otvorene formuloval mocenskú žiadostivosť svojej strany a to slovami, že ak by bola republika súčasťou budúcej koalície, tak oni si budú, asi nepovedal slovo nárokovať, ale budú chcieť obsadiť niektorý zo silových rezortov alebo slovenskú informačnú službu. Aha. Čo mnohých ľudí asi aj oprávnene vyľakalo, nie, že by to bolo nejaké tajomstvo, podľa mňa, keď, sa, keď o tej strane niečo trochu vieš a vidíš, akí ľudia tam prichádzali v uplynulých mesiacoch a rokoch, tak to je z časti detašované a pracovisko a niektorých našich tajných a alebo silových zložiek. Ja, ja si myslím, že úplne uh, Milan len neformuloval úplne precízne v tom, že on uh, na to, aby bolo úplne zrozumiteľné, že nakoľko je jeho požiadavka legitimná, keby ho niekto chcel do koalície, stačilo by povedal, že my, pokiaľ vstúpime do akejkoľvek vládnej koalície v budúcnosti, budeme si nárokovať na jeden z násilných rezortov štátu. A tam je to úplne jasné. A stále to veľa neznamená, lebo je jasné, že nie oni budú víťazmi volieb, je jasné, že vždy je nejaké koaličné rokovanie, nejakým spôsobom sa robia kompromisy. Zaujímavé je, že Robert Kaliňák bol práve včera večer v našom štúdiu u Janky Dybákovej spolu s poslancom Krupom, ktorého dodnes nerozumiem, že prečo ho máme byť. Vieš, to je ten Krupobytie, tie billboardy, billboardy, ale ona si tiež má niečo s bezpečnosťou, tak možno pre toho treba byť. E, mali tam diskusiu, ale Janka hneď v úvode tlačila Roberta Kaliňáka, aby sa teda vyjadril v tej požiadavke Milana Uhríka s tým, že je dnes z preferencií vysoko pravdepodobné, že smer vyhrá voľby a že bude rozdávať karty a, bude skladať vládnu koalíciu. čo si teda o tej uhrikovej požiadavke myslí? A Robert Kaliňák na 4 krát sa vyvliekol z toho, aby na túto otázku odpovedal. Vieš čo? Ja tomu rozumiem. Viem, a hovoríme špeciálne, ma sa teda pýtala na to, že či by bol ochotný dať Republike Slovenskú informačnú službu. Teraz, keby sa ho pýtali na... Ja sám stále hovorím, že koalície sa tvoria až po voľbách, nikdy nie pred nimi. Rezorty sa rozdávajú vtedy, keď je vytvorená koalícia a žetony sú na stole. Vtedy sa začína hrať. Ale minimálne súd spoučený Igorom Matovičom, ktorý bez váhania odovzdal Slovenskú informačnú službu Borisovi Kolárovi podľa mňa ani nie s autentickým zlým úmyslom, ale preto, lebo on autenticky... Igor Matovič rozumie... Igora Matoviča zaujíma Igor Matovič a rozumie len Igorovi Matovičovi. No. Čiže on si myslel, že to je v pohode. A... Čiže mohol Robert Kaliňák, keby veľmi chcel na túto konkrétne formulovanú otázku, že dali by ste si Sisku republike, mohol úplne pokojne povedať, že budeme s nimi diskutovať možno aj o silových rezortoch, ale vidíme teraz v priamom prenose, čo to znamená, keď premiér odovzdá Slovenskú informačnú službu koaličnému partnerovi. Tejto chyby sa už nikdy nedopustíme. Môžem? Ja tomu rozumiem, prečo nič také Robert Kaliňák nepovedal. A to poprvé z toho dôvodu, že keby špecificky pri republike porušil ich vlastne dlhodobú zásadu, že ako si povedal, oni delia rezorty a ministerstva až po voľbách, tak by to implicitne z toho vyznievalo, že republika je nejaký špecifický typ strany, na ktorú treba aplikovať špecifické pravidlá, napríklad, že je to fašistická úderka, ktorá by chcela obmedzovať násilným spôsobom slobodu občanov Slovenskej republiky. Veď preto ich do tej koalície potrebujú. No, ale takéto niečo samozrejme povedať nemôžu a nechcú veď nám predsa hovoria, že to je normálna strana, súčasť politického spektra, s ktorou môžeme normálnym spôsobom vyjednávať. A k tomu druhému, čo si povedal? Áno, ja som si tiež dlho myslel, tak ako si myslím, že existujú, tak povediac, premiérske rezorty vo vláde, že napríklad zahraničie, financie a podobne. Dobre, môže to byť aj mať niekedy iná strana ako premiérska, ale tam ten človek musí vykonávať a zastávať premiérske pozície. Tam proste to, to je také zásadné, že, že to podľa mňa nemôže byť inak. A myslel som si dlho, že to platí aj pre Slovenskú informačnú službu. A myslel som si to konkrétne do roku 2016, ak si dobre pamätám, keď Smer odovzdal Slovenskú informačnú službu ľuďom Andreja Danka, respektíve ich nominantovi. Ja som dlho tomu nebol ochotný veriť, že to je naozaj nominant SNS a tak, ale naozaj to tak bolo. Proste to bol, to bol precedens, ktorého sa dopustil. Ja len prepočívať, doplním, že a tam sa začínal na, naozaj že vrchol moci Petra Košča. Môžem pripustiť, len sa snažím vysvetliť, prečo podľa mňa smer ani jednu z týchto vecí nemôže povedať, čo neznamená že im to nedajú, teda keby k tomu prišlo, no nevieme naozaj. My sme v tej pozícii, že nevieme, ale teda myslím si, že konkrétne no že by im to nedal, teda ani ministerstvo vnútra, ani SIS, akože dať republiket, to sa mi zdá veľmi problematické, už keď vôbec sme zašli tak ďaleko, že už skladáme koalíciu s nimi. T toto ja čítam trochu inak, uh, veď Robert Fico už úplne otvorene hovorí o tom, že on tu chce vládnuť nejakým podobným spôsobom ako Viktor Orbán, že, že naozaj štýl jeho politiky sa bude meniť aj spôsob spravovania štátu. Ja si nemyslím, že on sa dnes ešte pokúša vytvárať dojem, že republika je nejaká štandardná demokratická strana. Prekvapilo ma, keď pocitil potrebu vymedziť sa voči republike v otázkach zotrvania Slovenska v NATO aj v Európskej únii. Povedal, že lebo však republika chce vypísať referendum. Robert Fico povedal, že on nepôjde do koalície že to žiadnou stranou, ktorá by toto prinášala na stôl, lebo miesto Slovenska je v Európskej únii a v NATO. Čo je úplne logické ani Viktor Orbán sa z NATO a z Európskej únie nikam neponáhľa. On má pre Vladimira Putinu hodnotu dovtedy, kým je v tom systéme vo vnútri a môže ho rozkladať zvnútra. Zvo zvonku je bezvýznamný, je, je, je to nikto. Ja sa len chcem ujistiť, Robert Fico to povedal takto, že on by nebol v koalícii zo so stranou, no on, on, ktorá by... On, on, on povedal, že toto je presmer kľúčové, že Slovensko zostáva v Európskej únii a v NATO a, a dokonca myslím si, že áno, že, že tam lebo teraz by som sa nerad púšť na tenký ľad svojej pamäti, ale tú správu som si špeciálne dohľadával predtým, ako som šiel písať k nej komentár. A, a bolo to naozaj isté, ako keby vymedzenie sa voči republike, ktoré ale ja čítam nie je tak, že Robert Fico by nechcel vládnuť s republikou po voľbách. On veľmi intenzívne vykráda elektorát republiky a on ju nechce zničiť úplne. On ju potrebuje ako relevantného koaličného partnera a on chudáci v tej republike, oni sa nemajú čím vymedziť voči smeru, pretože dnes, keď sa pozrieš na retoriku Roberta Fica a na, na celkový imič strany smer a na, na, na jej hodnotový svet a na jej kľúčové témy a na republiku, tam nie je rozdiel. To by mohla byť jedna strana, my sme mohli spúzovať. Čiže keď berieš do úvahy ešte, že ľudia si radi stavia na výťazá... E a nevieme, aké veľké je to hardcore jadro republiky. Že aby sa im náhodou nestalo, že sa im buď nedostanú do parlamentu, alebo že tam budú veľmi slabí, on, on ich potrebuje. Pretože on, keď tu chce zaviesť taký režim, aký má Viktor Orbán, čo je naozaj nejaký že maďarský klon rúskeho politického systému. Robert Fico nemá jak Viktor Orbán, že 12 rokov na to, aby to tu pomaly, postupne, bezbolestne nejakým spôsobom implementoval. On to musí urobiť rýchla a špinavo. Ona túto tú republiku potrebovať bude. A preto si myslím, že ani ten silový rezort nie je úplne mimo hry. A podľa mňa obrana to byť nemôže, pretože tam sa točia peniaze, naozaj obrovské peniaze, ktoré Robert Fico potrebovať bude. Zostáva Siská vnútro. Ja by som si pokojne typol aj vnútro, lebo aj Robert Fico vie, že to nebude nádlho. On, on to potrebuje na nejaký čas, kým všetci tí ľudia, ktorí by ho mohli v budúcnosti ohroziť, pochopia, že pokiaľ chcú patriť na západ, nemôžu žiť na Slovensku a a ich hotel, tak ako Orbán vypratal obrovské množstvo Maďarov z Maďarska. Do 4 rokov je z toho nová norma a on, on sa tej republiky predsa na konci zbaví, on to vie. On sa zatiaľ zbavil predsa každého jedného koaličného partnera, ktorého kedy mal, v, tom, v tomto je dobrý, on si v tomto verí. A on sa tej republiky možno aj zbaví spektakulárne. A ľudia ho za to ešte budú milovať, pretože zrazu bude zase bezpečné chodiť na ulicu. My sme si ich tu kedysi definovali ako, ako fašijánov, že to sú vlastne tí bývalí mafiáni, ktorí pochopili, že dnes už to výpalníctvo s kanistrom, benzínom a s bejsbalovou palicou nefunguje, potrebovali si nájsť nejaké iné uplatnenie, politika je pre nich výborný priestor, čiže oni sú na túto hrubú špinavú robotu ideálni a zároveň za to Fico neponesie politickú zodpovednosť, vieš, on povie no tak áno, my sme to teda skúsili s tými našimi partnermi z republiky a toto sú teda hrúbe tak takto sa to nerobí a potom ich naozaj spektakulárne uprace a síce sa tu nebude žiť lepšie povedzme o 2-3 roky, ako sa žije dnes, ale bude sa tu žiť oveľa lepšie, ako sa žilo hneď po voľbách, keď, keď buchol kotol a keď tu boli naozaj že 90. roky na steroidoch sa vrátili na nejaký krátky čas a ľudia budú Roberta Fica milovať lebo veď to netreba vymýšľať to nie je jadrová fyzika to aj Vladimír Putin to takto spravil a ľudia ho za to milovali že upratal to, to najhrubšie násilie z ulic e, preto si myslím že že republika má veľmi solidnú šancu dostať nejaký silový rezort, len si nemyslím, že by to bola obrana, práve aj preto, lebo Robert Fico vie, že to, budú, to budú naozaj priority jeho zahraničnej politiky, ako sa nenechať vybuzerovať z NATO a z Európskej únie, nenechať sa odtiaľ vytlačiť ani na silu, lebo dovtedy má hodnotu pre svojich nových spojencov, ako je Viktor Orbán a Vladimír Putin, kým je schopný zostať vo vnútri. Ja si to vôbec nedovolím takto seba isto tvrdiť, že, že, Fico je že je nastavený na takýto radikálny kurz, že by chcel vládnuť s republikou. Ja mu len Čo, verím. Ja nehovorím, že nie. Ja som tu stále opatrnejší, neviem, čítal som rozhovor s Branislavom Ondrušom, bývalým spoluputníkom Roberta Fica a on si akože že istý, alebo chce veriť a tak, a no, vyjadroval silnú mieru presvedčenia, že, že ten smer s republikou vládnuť nechce a nebude, že to je proste len nejaký typ taktiky. Zároveň z toho rozhovoru bolo zrejme, prečo už Branislav Ondruš v smere nie je. Napríklad preto, že nepochopil, ako intenzívne je Robertovi Ficovi jedno, ako veľmi sa záplatie s fašistami. Vtedy to zistila a teraz ako keby to, to, to zabudol. Ale nevieme ako... Braňa, je to naozaj. už bol niekoľko rokov náš kolega, túto priamo v televízii, sedeli sme v jednom newsroome. Bráň je vo svojej podstate fajn človek, ktorý vie byť ukrutne naivný. Ale niečo iné som chcel povedať. Totiž touto cestou sa, som sa k tomu chcel dostať, že ono to naozaj, ja pripúšťam, že je súčasť Ficovej taktiky mať čo najviac tých povolebných žetónov, Nie v tom zmysle, že, že bude on že o, o toľko silnejší, ale že bude mať na porúdzi toľko koaličných partnerov, že oni si pôjdu ruky, nohy dolámať, a, aby sa tam pretlačili práve oni a tým pádom to jemu bude vytvárať ideálne podmienky, aby si vyrokoval čo najlepšie postavenie v tej budúcej koalícii. Pretože o Smere sa dlho rozprávalo a oprávnenie v tom čase, že má mizerný koaličný potenciál. Hej, že on vlastne môže vládnuť tak z SNS a vlastne už nikoho iného nenádeš. Po tom, čo sa stalo v roku 2018 a po tej radikalizácii Roberta Fica. Akurát teraz, keď sa rozhľadnem, tak vlastne okrem Smeru a SNS republiku mám tu Smerodinu. V KDH vlastne tiež sa mi nezdá, že by sa tak radikálne voči nimi vymedzovali ako napríklad voči progresívnemu Slovensku. No, že keď sa ti to pekne náskladá, tak, tak, tak sú tam že pomerne veľké možnosti. Ešte posledná vejta k tomu, že ja som si uvedomil, že oni vlastne naposledy mali takýto široký koaličný potenciál v roku 2006. Ja, chcel by som len trochu zastať KDH. Oni sa veľmi vymedzujú voči progresívnemu Slovensku, lebo sa snažia zachrániť nejakým zúfalým spôsobom svoj elektorát a a toto, je asi, toto identifikovali ako jednu z možných ciest. Nemyslím si, že KDH by šlo niekedy do koalície so smerom. E, Prepač ešte, že medzi tými potenciálnymi koaličnými partnermi sme úplne zabudli spomenúť hlas, čo je možno príznačné. E, Isté, samozrejme, ja si nemyslím, že hlas dnes ešte ráta s niečím iným. Ako, on, oni dúfajú, že, že budú mať dostatočnú hodnotu pre Roberta Fica, aby ich zobral do koalície a keď mu budú poslušne slúžiť a budú sa kajať a budú pokorne prosiť o odpustenie, tak možno nedopadnú úplne zle, len zle na, na osobnej úrovni čiže tam, tam je to viac menej ako náhle, veď to sme tu už riešili a ty si to veľmi presne pomenoval, že v okamihu, keď Peter Pellegrini strátil potenciál a to bolo premiérskou stranou, tak strátil politickú hodnotu pre kohokoľvek a je jediný, komu ešte môže nejakým aj keď drsným spôsobom vklznúť do plynovej rúrie v tomto okamihu Robert Fico, je mu už nič iné nedostáva, on sa aj radikalizuje týmto smerom. Čarovné je inak KDH, alebo Lenka Ježová robí ten formát, kde hodnotí kampaň na sociálnych sieťach a ja jej k tomu stále tam ešte nie, nie, niečo primudrujem v takých krátkych videách a KDH, tam, tam vidíš tú úplnú, úplnú zúfalú bezmocnosť, ja sa snažia robi, ro, robiť v podstate identickú kampaň ako demokrati že bicykle a, a veľmi nudné diskusie dvoch ľudí z tej, tej strany, že naozaj to isté ako Mikuláš Zúrinda, že časová konzerva 90. roky. Čiže by sa mi to mohlo páčiť? Tebe by sa to mohlo páčiť, voliča to sotva očari a voliča na sociálnej sieti už absolútne. To, to je, to je že úplne zle identifikovaný priestor pre tento typ kampane a zlá cieľovka. Mne k tomu napadlo, že oni teda mali marginálnu šancu dostať sa do parlamentu, ale nakoniec sa teda že naskočili na bicáky a vybrali sa tou cestou ako Mikuláš Zurinda, že smer smetisko politických dejín. Ale nemyslím si, že oni by úplne rátali s tým, že, že keby sa inak nedalo, tak pôjdu s tým Robertom Ficom, lebo to, to by už potom bol naozaj ich úplne povnom, že posledný volebný cyklus, definitívne. Aj, aj tak je zázrak, že dokázali takto dlho prežiť. Je to zázrak a momentu. to v zásade všetka čest. Ja som opatrný tiež som skôr si myslím že by to neurobili ale viem si predstaviť proste scenár, keď tam, alebo tá strana ona bola zvyknutá vládnuť a akorát vravím konzumovať moc a a oni tú moc už naozaj dlhé, dlhé roky nekonzumovali. A ja počkaj, je v tej strane ešte niekto, kto si z tej moci aspoň že lízol niekedy? Podľa mňa áno. áno. Aspoň kostičku spod stola. Myslím si, že, že také osoby tam sú a minimálne sú tam osoby, ktorým to tie predchádzajúce osoby rozprávali a opisovali roky hojnosti, keď sa podielali na moci. Takže oni to naozaj veľmi chcú a to lákadlo bude silné, keď im to bude... Vieš, ak si predstavíme ten scenár, že... Lebo oni sú v zásade dva, že... že samozrejme medzi tým niečo existuje, ale, ale tie dva krajiny sú, že, že smer staví akože že radikalizáciu, hej, to znamená z SNS, republika a proste valec, alebo naopak, čo, čo môžeme považovať za málo pravdepodobné, ale da, dobre, ten scénar tam existuje, že, že ten akože priateľný smer, smer s ľudskou tvárou, hej, to znamená smer s, e, s hlasom, povedzme, smerodinou, rodinou e, a KDH, teda alebo niečo také. Ľudskú tak... tvár okrem KDH. Je to, je to... Ja to neberiem ako že svoje hodnotenie. Beriem to tak, že vo verejnosti sú tie strany asi považované za, za tie lepšie, keď to tak poviem. Hej. Ako proeurópskejšie, prozápadnejšie. <hýk> viac... Ospravedlňujem to, to... to slovo liberálnejšie. Oh. No, pri, pri všetkých paradoxoch, hej, ktoré to nesie, to... ale podľa mňa mi rozumieš, čo chcem povedať. No. Ja, ja rozumiem, čo hovoríš, len môj mozog sa bráni pochopeniu skutočnosti, že naozaj, že môžu byť ľudia, ktorí toto ešte dokážu takto vnímať. Lebo podľa mňa, či bude vládnuť Robert Fico len s republikou, alebo s republikou a hlasom, alebo s republikou a hlasom a smerodina, to, to sú také zostavy, kde absolútne nič sa nemení, je to stále to isté. Maximálne by mohol týmto spôsobom nazbierať aj ústavnú väčšinu a potom by ten proces prebiehal ešte rýchlejšie a ešte radikálnejšie. Uf, tu asi musím povedať, že ja si tiež myslím, že žiadna vláda na čele, ktorej bude stať Robert Fico špecificky s týmto smerom, nemôže byť dobrá, ale nazdávam sa, že je rozdiel medzi koalíciou Smer Republika a SNS, povedzme na, na tej jednej strane, a na tej druhej smer HLAS KDH, smer Rodina. Hej. Podľa mňa medzi tými vládami je rozdiel. Ja, ja, ja nie som ochotný zase zájsť tak ďaleko, aby som povedal, že je to úplne jedno. Obidve tie e, zostavy sú zlé. Ja aj ty si by nechal republiku z tej druhej zostavy, no to si ja zase práve myslím, že Robert Fico republiku potrebuje a chce práve preto, aby za neho urobila špinavú robotu, ktoré sa on potom bude môcť dyštancovať, ale ona už bude urobená. To vytvára potenciálne priestor na stávku predvolebnú. Mm, Uvidíme. Poznáš môj postoj Je ja, ty stávkam. si tak skeptický. A tak že stavil som sa pred dvoma rokmi e, s istým človekom o dva, dva kartóny nejakého, že veľmi drahého šampanského, ktorého právého šampanského, ktorého názov si ani nepamätám, lebo ja tieto poprvé nepijem vôbec alkohol a po keď som ho pil, tak tieto bublinkové oné som ma, ma, malinovky s obsahom alkoholu som neznášal odjak živa. Pred dvoma rokmi sme sa stavili o tom, že Fico, vyhrá voľby a že bude zase hráč. Neveril mi. A ne, nejdem z neho tú stavku ani vymáhať, lebo čo by som s tými splaškami robil. Hej? E, v tomto ti môžem poskytnúť istý e, typ poradenstva. Ne, nech, nech si to, nech chudák bude mať úplne iné problémy, ako mňa posielať nejaké dva kartóny šampanského vermi. E, Podľa mňa sa preto aj bránil prijať tú skutočnosť, že Igor Matovič vráti Roberta Fica do hry. Lebo to naozaj nebola jadrová fyzika. To, to, sa dalo veľmi ľahko prečítať. Čiže môj vzťah k stávkam je, že na čo. Ako veď sme si to tu povedali a potom a počkáme si na výsledok a uvidíme, ako sa to vyvinie. Náš job je o tom mudrovať a odhadovať, kam tie trendy smerujú a čo asi môžu jednotliví politickí aktéry chcieť. A čas nám to potom buď vyvráti, alebo nám dá zapravdu. áno, ale tá stávka podľa mňa okrem spôsobu obohatenia sa. V tomto zmysle by slúžila skôr na to, že ťa núti k tomu, aby si sa vrátil k tomu, čo si rozprával ja alebo ty a vyhodnotil to. Vie, že? Inak sa to dá proste nejak tak, že zahovoriť a tak, že, ale toto ťa prinúti, aby si to spätne vyhodnotil tie svoje slova. Čo, čo mu môže byť pre niekoho zaujímavé? Čo ja teraz ne, to nemá byť ako argument v prospech toho, že, že sa musíme staviť, len vysvetľujem... Obávam, čo mu to môže pomôcť? Obávam sa, že tam na druhom konci tej kamery, že tie droty potom to ide von, to tam tečie a my vieme, že pomerne veľa ľudí z nejakého záhadného dôvodu naozaj počúva, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oni si to pamätajú a budú nám to pripomínať. Každý jeden náš obil. Rozumiem, áno. áno. Na, na toto nepotrebujeme ani stávku. No ako myslíš? Každý zlý odhad sa nám v zlom vráti, každý dobrý odhad bude veľmi rýchle zabudnutý po prípade ho názvu seba naplňajúcim sa prorodstvom a my budeme na vine, že to tak zle dopadlo, ako to dopadlo. Veď aj pravidelne sme, to, to, už, to sa pravidelne dočítavam v správach od, od diváčok a poslucháčok, aj diváková poslucháčov, musím povedať. To asi častejšie. A, áno, aj mne sa to stáva stále častejšie. Ja som si už dokonca aj vypočul, že som otočil a som na strane Roberta Fica, lebo... Ja som sa ne, minule... Ja ne, som dosť horlivý, ne, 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 niekoho, alebo priateľníko, ne, neviem, hej, ako... Ja som sa dočítal, že som vraj označoval hlas za modernú, liberálnu, sociálnu demokraciu. Uf. A to som sa na to pozeral, že... Ale... Normálne, že, že buď neviete čítať, to je proste funkčná negramotnosť, lebo proste, keď nehučíš, že smerohlas, tak asi rozprávaš, že to je moderná, liberálna, sociálna, proeurópska sociálna demokracia alebo proste ten človek, že sprosto klame, vieš, že ako inak to nazvať. A tak nerobme tu plačovky. Prepač, máš pravdu. Pat, patrí to k nášmu jobu, že mnohým ľuďom sa nepáči, čo mudruje. Čo je v poriadku. Je to úplne v poriadku a ja, ja som aj rád, keď sa ozvu nahlas, lebo je, je to nejaká forma spätnej väzby. Áno, ale vy... Ešte, ešte radšej mám, keď mi hrubo nadávajú, vyslovene, že, že vulgárne oplzlo, alebo keď sa vyhrážajú, že však počkaj, na každú svinu sa voda varí a prídeme si po teba. Lebo ja naozaj dlhodobo rázim to, že človek je definovaný aj tým, že kto a prečo mu nadáva. Ja som so svojimi hejtermi, že absolútne spokojný, ja som na nich hrdý. Čiže ten, tento trend ja mám rád. To čítanie s porozumením, pozri, ľudia naozaj majú potrebu vnímať aj politiku ako príbeh a potrebujú mať v tom príbehu zadefinovaný, že toto sú dobrí a toto sú zlí a toto sú naši a toto sú tí druhí a s tým asi sotva niečo urobíme. To áno, ale... Čiže v okamihu, keď sa snažíš byť, že, že naozaj, že aspoň trochu nad vecou a nemáš tam tých svojich, tak príde deň, keď urazíš aj svojho posledné, alebo teda urazíš aj politika svojho posledného verného diváka a posluchačov, on ti za to nebude mať rád. Áno, registrujem. A, a teda, aby som uzavral toto naše plačovkové okienko, asi to trochu blbo vyznieva, ale veď dobre, už dokončím. Že nerozumiem tomu, prečo mi vyčítajú že vymyslené veci, keď jestvuje toľko omylov a sprostostí, ktorých som sa dopustil. Však... Nie je to v skutočnosti náročné. My, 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 si my sami tu vo väčšine relácií sa musíme priznať k niečomu, že niekde sme sa pustili do dobrodružstva do, do myslenia, kam sme sa radšej púšťať nemali, lebo teraz vyzeráme trochu ako ťúlpasy, alebo veď, veď už z podstaty veci, keď sa na, na niečom faktickom nezhodneme, tak jeden z nás nemal pravdu. Veľ, veľmi no. bežne sa nám to stáva. Že namiesto toho, aby nás mlátili po hlave našimi skutočnými omylmi, tak nás mlátia po hlave niečím, čoho sa nedopúšťame. Ale ja to také príjemnejšie, lebo ty máš čisté svedomie, keď ťa mláťa. To, áno, oni Je to menej trápne, ako keď ťa mláťa za to, čo si naozaj zbabral. Tak mláťa ma samozrejme aj tým naozaj za, za, čo som vďačný, patrí to k remeslu. Ale teda ešte máme chvíľku, chceme toho mladícku nerozvážnosť Milana Uhríka Uh, ono je to naozaj iba taká, taký drobný čriepok hoci, ja som to komentoval tým, že a toto je všetko, čo potrebujete vedieť o slovenskej politike, že Jaroslav na... Uh jedna z hlavných tvári demokratov, niekdejší zakladajúci člen strany Smeru. člen Smeru. On, on to popieral, ja som sa rozprával aj s inými zakladajúcimi členmi Smeru, ktorí hovoria, že tam bolo do nejakého poradového čísla, si sa po, považoval ako keby za zakladajúceho členu a on aj sa v tom čase hrdil tým preúkazom, ktorý mal to poradové číslo nižšie. Čiže nie, nie, nie on tam bol, viež, že otec zakladateľ, že spolu spisovali nejakú zakladeciu listinu strany Smer, ale bol v tom balíku... A to je také podstatné. členov. Čo? Po, podľa mňa v tom čase nebola žiadna hamba vstúpiť do smeru. Bola že legitimná ľavicová strana, ktorá sa dištancovala práve od tých starých SDL a bolševických štruktúr. To vlastne ešte aj nebola ľavicová strana, to bola predsa tretia strana cesta. Strana tretej cesty, áno, to vyzeralo tak progresívne v tom čase, že naozaj to nebola hamba. Uh, ale teda prečo on ako teda jeden z tých zakladajúcich členov Smeru dnes u demokratov nátral Milana Uhríka, že on bol kedysi vlastne členom uh, mládežníkov uh, v SDKU SDK u Mikuláša Zúrindu. Uh, na, na jednej strane to možno hovorí o tom, že... Lebo ja si neviem predstaviť, keby si žil, že v etablovanej demokracii, ktorá funguje... 200 rokov a sú tam etablované politické strany, ktoré fungujú 200 rokov. Asi nebolo veľa prestupov od toriovcov k Labouristom v Británii. Vieš čo, podľa mňa ich bolo celkom dosť, špeciálne u takých, že radových ľudí, lebo Milan Uhrich nebol žiadnym prominentom SDKU ani novej generácie. Ja na tomto No, mne, mne, samotné tie prestupy ma ničím neprekvapujú, ani mi neprídu ničím signifikantné, lebo ľudia prosto menia názor. A ja som mal pred 25 rokmi veľmi odlišné politické názory, ako mám dnes. Keď si tak matne spomínam, no, že človek prechádza nejakým vývojom, v našom povolaní si obzvlášť. E, bizarné mi príde pra, práve to, že to niekto vytiahol vo volebnej kampanii, že že ten druhý na to reagoval a potom ešte Igor Matovič na to reagoval a také to celé. No mne sa to... Takto ľudsky viem trochu pochopiť, že to niekomu nadvihne kútik, ale že taká vlna, čo z toho bola na sociálnych sieťach a podobne, že ľuďom z toho asi mnohým išlo roztrhnúť bránice, alebo naopak sa nejakže pohoršovali. Ja som na to pozeral, veď to, je v zásade, že, ale naozaj normálne. Môže to byť v prípade pána Uhlíka oportunizmus, to ja neviem, pána Úhríka, občana Úhríka, oportunizmus, to ja neviem, ale rovnako to môže byť vlastne legitímny, ideovo, hodnotový obrad, ako ty si povedal, aj my to absolvujeme a aj... aj... A ja som prešiel nejakým vývojom a to vlastne až takým, že by som sa aj hámbil za to. A vlastne ani nie som ochotný sa priznávať, čo všetko som si myslel a rozprával, keď som mal... No, dobre, menej rokov ako občan Uhrík, ale, ale keď som politicky dospieval, povedzme to tak. A, a teraz vysmievať sa niekomu za to, že absolvoval nejakú zmenu. To, to sa mi zdá až že neprezieravé. Veď, veď my v skutočnosti chceme, aby mnohí mladí ľudia sa hodnotovo prekalibrovali, akože chceme, aby to z tej zlej strany vykalibrovali na tú dobrú, ale podľa logiky tohto výsmehu im to vlastne máme zakázať, lebo to je vlastne oportunizmus a zlé a, a nemajú čo meniť názory. Keď raz majú debilný názor, tak nech si ho láskavo ponechajú do konca života. To sa mi zdá, že nemá to logiku a presne smiešne to tam akurát bolo, keď teda Jaroslav Nať sa vysmieva za toto Uhrikovi, že veď dá sa aj mlčať. Ja, no niek niekedy je najlepšie taktne mlčať. E, ja, navyše, ja naozaj, ja Milanovi Uhrikovi úplne, že absolútne verím bez akýchkoľvek výhrad, že je to dôstojný líder fašistickej strany. A, a hodnotovo pevne ukotvený, názorovo vyzretý. No Nič ve, ne, nepredstiera, podľa teba. Vôbec ho nespochybňujem v tejto polohe. A myslím si, že ktokoľvek, kto má to fašistické cítenie a chce žiť v takom režime, aký je povedzme, v Rúsku alebo v Maňarsku, jeho môže smelo a bez zábran a bez nejakého veľkého rizika voliť. Čiže s dôverou sa môže vložiť do náruče. Ja, ja to inak myslím so všetkou vážnosťou, lebo my naozaj sa musíme naučiť prijať, že aj keď nám sa to hnúsi, sú ľudia, pre ktorých toto je najvyššie vysnívaná méta politického zriadenia a ja tomu rozumiem. Demokratické slobodné systémy odmenujú schopnosti. Autokracie odmenujú lojalitu. Keď nemáš žiadne schopnosti, ktorými by si sa vedel uplatniť, lojalita je lacná. Tu dokáže každý. Tam je tvoja nádej. Čiže to, to je legitímna voľba. Dobre. Už sme na konci. Už, už som ti išiel skočiť do reči. Dobrá správa. Čože sme pri dobrých správach. Ja mám jednu. Miki Vareha kandiduje teraz nechcem ho detailne rozoberať, ale taký, čas. áno, bývalý policajt, ktorý potom e, robil kadejaké daňové podvody a odsedel si to poctivo v base a on teraz kandiduje normálne v parlamentných voľbách a to je podľa mňa dobrá správa, lebo ak chcete, môžete voliť takého politika, ktorý si už svoje podvody odsedel. Vynimočne aj ja mám dobrú správu, menej závažnú ako ty. Totiž bol som opäť na futbale a dokonca sa mi pošťastilo, že som bol na európskom zápase slovana bratislava a podľa mňa prvýkrát som ho videl vyhrať. Čo je dobrá správa nielen pre mňa, Slovan, slovenský a európsky futbal, ale aj pre všetkých divákov, poslucháčov a diváčky a poslucháčky. Však Slovan je futbal. Oni sú aj hokej, ale toto je futbal. A okay dobre, ja, teda môžete si vybrať, či chcete futbalovú alebo politickú dobrú správu. Ke, keď niekto tvrdí, že nemá koho voliť, tak od teraz to neakceptujem. Tam máte Mikyho Varehu. Dobre, môžem... E, politik, sa... ktorý si svoje už odsedel popred. Vieš čo, on si to možno doberá aj na billboard. Toto, to, to naozaj znie pekne. E, a potom už posledná dobrá správa, že hoci je budúci týždeň piatok e, sviatok, čo my nemáme radi tieto voľné dny, lebo nám nabúravajú náš komentátorský režim, ale my budeme miešať depreso, pomiešame ho pre vás o deň skôr a pravdepodobne ho potom v piatok uvidíte. A ja budem dovtedy ako do Dovidenia, do počutia.